notárom. Prídu k nám husári. Už reku treba ich privítať, to viete. Richtár má plnú hlavu starosti. No, pán Richtárko, však nie nadarmo sme si vás zvolili za Richtára, ale nech sa páči, prejdite ďalej. A bodaj by ho aj porantalo aj s takýmto porádkom. Gazdina nosí sa len jak pávica, áno rozličných od kundesov a príživníkov. Ach, ocel s kremeňom. A nebožčík sotva len oči zavrel, a ona by sa už vystrájala, už by sa vydávala, ale veď také sú všetky. Jaj, ocel s kremeňom, bodaj by tu len on by tu narobil porádky. Čo uzrete, Štefán? Nič. A čo vám je? Nič. No a čo robíte? Nič. Ja aj tej dohromady nič, tak si len huntrite ďalej. Keď to takto ďalej pôjde, tak ja odídem z tohto domu. Kde sa ušalašili cigánske čarodejnice a diabloví ľudia. A ona len klebety by roznášala, len by privezovala, uvezovala a hostinky vystrájala. Takto sa postavím, takto pozriem a poviem. Anča, budeš moja. Kubo! Vrať sa odtálto. Čo tu hľadáš, čo? Nič. Je, ešte aj Kubo si zo mňa robí srandu. Migaj preč, Kubo. Nejdem, ja sa budem ženiť. Ty sa budeš ženiť? Kde mám ten remeň, veď ja ti dám ženu. A za koho sa budeš ženiť, čo, Kubko? Však za Anču. Za Anču? No? Toto keď sa dozvie Pál, tak ti všetky kosti zláme. A nezláme, ja sa nebojím. Čo si sa nebojíš? Tak sa neboj. A čo by aj husár? Tak husár. sa postavím a takto ošimnem bičom. Tak, Kubko môj, tak. Vždy len tak rob, ako som ťa učil, tak. Dobre, žiak môj milený. A vy, Štefán, iba idete orať na rybníky podráž. Keď sa mi bude chceť. Akože? Vy sa protivíte rozkazom svojho gazdu? Gazda? Čo za gazdu? Ja, pán, ty pán. A kto bude husy pás? Čo? Ja. Ešte si budete srandu sa mňa robiť, tak aby ste vedeli. Od včerajšku som pánom domu tohto ja. A ako vám pán bude pískať, vy budete tancovať. Bo vedzte, že tento dom sa už volá Loveckého a košárička sa o mesiac bude volať Lovecko. Tu mám na to cedul. Čítaj, žebrota. Takže, takto sa veci majú. Za to sa tu v poslednom čase toľko mocete. A tento páru nemajúci mládenec nebude synom. Otec so synom, podaj jadrom roztváral. Tak sa majte s Pánom Bohom. No, Kubko môj. Počúvaj ma. Ty si hodný šuvaj, mládenec. Čo chvíľa sa budeš aj ženiť. Nie? A potom sa predám, či takto postavíš, takto. Povieš, že Anča, prídem si popierko. Takto sa, no postav sa pred ňou, pekne nahlas. Neboj sa, čo je to tvoja frajerka, čo sa hambí. Anča. Anča, prídem si pobierko. Výborne, Kubkové. No, vidíš, tam budeš s ňou volať, čo budeš, ak si ty hodný mladec. A teraz. Predpala sa takto postavíš, tak. Tu sa rozkročíš. Stiahneš brucho, vypneš prsia a povieš buď. Čo by si mu tak povedal? Už viem. Tak ešte raz. Takto sa predpala postavíš. Stiahneš brucho, vypneš prsia. A povieš mu, ty odkundes. Skáde ruka, skáde noha. Daj Anči pokoj, lebo... A takto budem streliť, jasne? No, takto sa postavíš predpada. Ty odkundes, skajde ruka, skajde noha, daj Anči pokoj, lebo... Dom, dve lúky, pláňami, 7200 zlatých. Nie, 7500 zlatých, švagre, bečeláne, haler nepopustím.
Výborne, Kupková, výborne, vidím, že ste ma volať, čo bude, len tak pekne, ak sa pred pála postavíš, no nezapomni sa pekne pred pála postaviť, no tak, no ako, dobre, vidím, že si šikovný mladec, druhý nás nemusíš vylepiť, dobre, počkaj. No, potom sa vôbec nemusíš ho báť, toho pála. Husári idú, husári. Kubo, poď s nami, husári idú. No choď, Kupka, počkaj, postav sa do prvého radu, aby to všetci videli, No veď ja sa ani husára neboj, veď mám prejaky, nebo To je radosť mať takéhoto žiaka. Kupkovo je radostný. No, poďte husári. Ponáhľam sa za tými husármi. Som rád, že sme sa dohovorili. Vy, susedka, a už svatka moja, choďte oznámiť na faru, že podvečer prídeme. A ja pôjdem s vami. No nie, vy nechoďte. Nemusí hneď o tom každý vedieť a pôjdeme, až keď sa zotmie, nech nás nevidí celá dedina. No, toho podelenie ostaneme tak, sme sa dohovorili. Richtár. Ja tu stovku požadujem. No, vy nemáte čo požadovať. Buďte radi, že vás oženíme, však svatka. Ja som si veru nemyslela, že to robíte kvôli mamone. A vidíte, bez mňa by ste nič neboli vykonali, vidíš? No nič, nechajme vec tak. Pre takúto maličko sa vari nerozvadíme. No už utekám s Pánom Bohom. Jaj, teda sa mi to začína ako si nepáčiť. Pani Richtárka, ale to nie je od vás pekné, že nás chcete len tak odbuknúť, tamto, nechcete mi dať, čo nám dvom patrí. No, vy máte najmenej čo hovoriť. Veď, hovorím, vás vydáme a vám prepustíme tých 7200 zlatých. Pani Richtárka, tvrdé srdco máte, tvrdé! Veď len povážte, čo ja mám s tým vašim kubom roboty, tým on niečo valčí. Veď je to chlapec na zbláznenie. Ako sa on vie postaviť, ako on vie na človeka kúknuť, ako on vie vylepiť faktu. No? Mamo, zabijú ma! Preboha, nechajte mi môjho syna, čo sa stalo, čo nám urobil? Vybehol oproti nám a kričal, že sme neboli husárov. Mamo! Berete na nás koňa zhodil. Preboha, nechajte mi ho! Nenecháme, musí sa aj po jej platu. Mamo! Pákovo! Čo to s ním aj bude? Teraz sa mi to už celé nepáči. Sprostý je a sprostý aj ostane. Viete, čo je nové? Čo je, Štefán? No, mne nič. Vy by ste sa mali mať na pozore. Čo vám je zase? Veď vám hovorím, mne nič. Ale aby ste vedeli, tento dom už nie je váš. Preboha, Štefán hovorí pravdu. Áno, ja hovorím vždy pravdu. Ukradol vám ho Lovecký. Čo to všetko znamená? Čo? To nemyslíte vážne? Ale myslím, a má na to aj cedulku. Ale veď ja som vám to hovoril. Veľmi ste ma vždy vystráhali, ale veď teraz to tu už máte. Čo to všetko len znamená? Ona je to chcú obrať a ešte mi chcú vsunúť do rodiny toho nepodárka. Ale ešte nepadlo posledné slovo. Ja nehomených tureckých farmov do teba páral. Tak sa znáším, ty škulibander, že ti bude krvá mekšie ako v ruku. Ty trnáčarbavý, ty chmulo. Nechaj ho tak, Miško. Poď sem, poď. Tu si sadni, poď. Vitaj, Miško, vitaj. Ďakujem, suseda. A čo si ťa priviedlo domov? Ale, Ebovečko, suseda. Tu si sadni, Miško, na lavičku. Tak, veľmi si sa udrel. Ale, nestoj tu zareď, ešte, že si mi toho konia zachytil, ten by ma bol sakramensky do rája. Všetko preto Richtárovo No Nemec. však nech mi len príde pod ruku, šlep mu kosov pupok šmírgolova. Však ja ho naučím po kostole výzdať. Vieš čo, Miško, najlepšie by bolo, keby ste ho zobrali so sebou a zatvorili ho niekde aspoň na 2 roky. Čo? Tu zase prečo? Tak, nech ti Pálo povie radšej. Povedz, Pálku, prečo? No, vieš, Mišo, vec sa má tak, že Aničku jej mať, aj celá jej rodina núti, aby šla za toho mládenca. Ale ona nechce ísť. Tak jeho. Prečo nechci za čo má iného rada? Áno, ona má iného rada. Ale za toho ju mamka nechce udať. Ale však povedz, kohože má rada, Pálko, hovor. No, vieš, Mišo, a nech ti radšej povie jej mať. Aj podaj vás, vyhovárate sa jeden na druhé. Ja sa zase nič nedosím. Tak, gazdina, povedz, čo je vo veci?
Nuž, keď to mám ja povedať, tak to poviem. Ona má rada jeho a on má rada ju. Prečo im brániť? Čo sa vám, Kubo, lepšie vidí? Aj, veď nevidí sa mi, len jeho. Kubo, otec ho chce spriamiť túto moju Aničku s Kubom. Čo? Vy ste s tým súhlasili? Bareku, čo by nie? Majetok je hoden, malo by sa dievča pri ňom dobre. Pári pri Kubovi, to by za chvíľu vyšli na psi 30. Keby bolo na mne, hneď by som dal Aničku túto zapala. A čo keď nemá grunty? Ten má mocné ruky a státočné srdce. Ten by Aničku lepšie opatril ako Kubo. Och, vieš, Miško, ja bych ani nebola proti. Veď Bečelovcom aj tak ide iba o môj majetok. Ako im to mám povedať? Aké parády. Veď im povedzte, že ste si to rozmysleli a punktu. Nož porúčeno pánu Bohu, len či tu ešte Pálko by chcel potom všetko Aničku. Pálko, a povedz, či by si chcel ešte túto Aničku? Ja by som chcel, ale čo na to má? Tak sa vezmite v mene Božom. Taká som šťastná. Nech vás Boh žehná, deti moje. Milujte sa aj navzájom, neopatrujte na moje staré dni. Nebojte sa, mamka. Dobre sa o vás postarám. Tak, deti, majte sa radi a starajte sa túto mať. Ja radšej teraz zaviete niekam preč. Nech sa s tým chmúlom nestretne, lebo tomu nepomôže, aj keď bude sveté pašky spieva. Tak toto bude dobre. Keď sa majú radi, nech sa vezmú. A ja si radšej zostanem v poctivom domstve nažívať. Ale Miška poprosím, aby Kuba netrestal. Však on za to nemôže. To Lovecký je všetkému na príčine. Bože môj, skoro ho tam umočili, tak ho tam všetci obstavia, vidíte? Aj, nelamentujte, Richtáka, však mu nič neurobili. Neurobili, ale tá hamba! Zajtra bude celá dedina ukazovať prstom na náš dom, že aha, tam býva Richtár Bečela, čo má toho sprostého syna! Ale za to všetko vy môžete! Vy ste ho všetkomu naučili, aj s Loveckým! My ešte ho naučili ešte, že čo? Prečo je taký neokrokaný? Môj Kubo sprostý, ba ty si hlúpa basa! Nože som hlúpa basa, ty na nič hodnica bláznivá! Ty si bláznivá, blázniš sa za Loveckým, my tá tvoja Čo dcera! nás teda chce? Ja vás chcem, vy chodíte ustaviť tým za Ty nami! nás chce! Vláči sa každý Nežívate ma! Vydávajte sa sa, vláči sa pekne! Poďte vám, ako nezavití čarovní! A za tvoje povedano, dáme nebude hodne za môjho syna! Však je to také dúša, taká som nájsť, áno, tak! Pre pána Boha, čo robíte? Vy ste mali pípeť, len si ochote inde strkať, nebude z toho nič! Čo? Preboha, švagre, čo nič? Ako Tak, nič? ja nedám svoje jediné dieťa do takej familie a vy si chodte inde hľadať. Ani nepotrebujem! Keď tak, teda tak. Nemyslí si, tajomnica, že od teba stojíme. S pánom Bohom! Švagre, preboha ťa prosím, počkaj! Nečakám, urazila ma. Ja vám ešte ukážem, kto je Richtárom v dedine. Ale sa toľko nenadrapujte, boho Richtáči, nebudete, za to vám ručím. Ha, ha. Evička, moc tu viedli sa! To sa vám jediť, taká háveč. Ha, ha. Starý, poďme, môžete volať, čo robí! Švagre, počkaj! Evička! Milé, chodte, nepokúšaj. Švagre! Evička! Kubo! Padá na hlavu. Ale keľu nebude z toho nič dopadnúť. Počkaj, švagre! Popustím 100 aj 2, len naprav! 7500 zlatých, len naprav! Aj bytí mi zlomili! Gazdinka, je to pravda, čo som počul? Dáte Aničku za Pálka? Veru, Štefanie, konečne sa mi otvorili oči. Vidíte, ja som vám to hovoril od začiatku, len vy ste ma vždy vystrihali. K dosažení, na zmat, za statky, privedú ho na zmat.